Milí osmáci, dobrý deň. Pozdravujem vás profesor Ivan Ječmen v nasledovnej hodine pre osmákov, kde nacvičujeme výpočet povrchu aj objemu valca. Úlohy, ktoré som na dnes pripravil, sú konkrétne 4. A aby sme netratili čas, môžeme pozrieť prvú. Prvá úloha vraví, že plášť valca s polomerom podstavy 2 cm je 36 cm štvorcových. Potrebné je vypočítať jeho povrch a jeho objem. V tomto prípade pi budeme brať približne 3. Znamená takto. Plášť 36 cm štvorcových. Podstava, to je polomer podstavy, 2 cm. Aby sme úspešne vypočítali aj povrch, aj objem, normálne, že nám je potrebné vypočítať H. E teraz, čo je plášť valca? Plášť valca, jeho vzorec, 2RP krát H je 36 cm štvorcových. Keď položíme, že je R2, budeme mať 2 krát 2, pi berieme približne 3, krát H je 36. To znamená, že 4 raz 3 je 12, 12 krát H je 36, H je 36 dvanástin, aj H v tomto prípade bude 3 cm. Všetko, čo teraz máme vedieť, je vzorec za P a vzorec za V. Takže tento príklad je veľmi dobrý za spomenúci, ako tie dokonce vzorce idú. Prvý vzorec, P, je 2RP krát R plus A. To znamená, že toto bude 2 krát 2 krát 3 krát 2 plus 3. Toto sú veľmi ľahké čísla. 4 raz 3 je 12 krát 5. Toto je 60 cm štvorcových. Ideme V. V je R na kvadrát pi krát H. R je 2 na kvadrát krát 3 krát 3. Toto je 4 raz 9. Všetko spolu 36 cm štvorcových. Znamená, ako ste videli. Najvážnejšie je prvo vedieť, čo je vzorec pre plášť. Ak to vieme, ľahko je vypočítovať tým drio, že sme pi zobrali približne ako 3. H vypadá 3, vzorec 1, vzorec 2, kde sme znovu brali pi približne 3. Hoci mohli sme písať aj pi ako štandardné, najmä či univerzálne číslo. Môžeme pozrieť druhú úlohu, ktorá vraví takto. Konzerva, pre ktorú sa myslí, že má valcový tvar, má mať objem 756 cm kubických. Ak je V znamená 756 cm kubických, polomer podstavy je 6 cm. Koľko priechu treba na zhotovenie jednej takej konzervy? Teraz toto pýta trošku diskusiu. Len čo robia, koľko plechu. To znamená, že je potrebné vypočítať povrch tej konzervy. Normálne, že vy nemôžete zobrať ideálne, ale túto zateraz vypočítame, koľko nám treba ideálne, že by sme potom zobrali trošku viacej, aby sme to mohli vyseknúť z jednej časti plechu. Nech vidíme takto. Dané je V a má sa dostať P. No tak napíšeme, že R na kvadrát pi krát H rovná sa 756. Ideme položiť všetko to, čo vieme. V tomto prípade isto tak budeme brať pi, že je približne 3, lebo by sme ináč dostali dosť komplikované čísla. Toto je 6 na kvadrát krát 3 krát H
je 756. 6 na kvadrat je 36, krat 3, krat h je 756. 3 raz 36, to je 108, krat h je 756. To znamená, že h rovná sa 756 lomené 108. Výpočet 756 lomené 108 je veľmi jednoduchý. Vidí sa, že 100 do 700 ide 7 krát a 7 raz 8 je 56. Znamená, h je rovno 7. Raz, keď máme vypočítané h, treba vypočítať p. 2rpi krát r plus h. Čo toto bude? Bude 2 krát 6, krát 3, krát 6 plus týchto našich 7, čo sme teraz vypočítali. A čo dostávame? 2 raz 6, 12. 3 raz 12, toto je 36. A tuto máme 6 plus 7, toto je 13. Všetko, čo máme urobiť, je toto podpísať a klasicky vypočítať. 3 raz 6, 18. 1 pamätáme. 3 raz 3, 9. Toto je 108. 1 raz 6, 6. 1 raz 3, 3. Podpíšeme. 8, 6, 4. Znamená, náš povrch je 468 cm štvorcových. No, toto je približne. Prečo približne? Približne po číslo 1 skrze toho, že sme pi zobrali ako 3. Znamená, už vieme, že je toto menej ako čo načím. Druhá vec, veľmi je ťažko, znamená zobrať taký plech, že máte hneď ideálne pre plechovicu. Normálne, že z tohto slobodne zoberieme viac. Povedzme si 500 cm štvorcových, alebo možno 600, a potom z neho istotne môžeme plechovicu urobiť. Ideme vidieť tretí príklad. Tretí príklad je takto. Do nádoby tvaru valca s podstavou plošného obsahu 48 cm štvorcových naliate 24 litry vody, čo je jedna štvrtina jeho objemu. A úloha je, aká je výška tohto valca, znamená, potrebné je vypočítať mH, ale tu, drio, ako čo prídeme po H, máme veľa toho ešte za prediskutovať. Prvá diskusia sa vodí okolo toho, že tuto nemáme naliatý plný objem, ale máme naliatý iba jednu štvrtinu. Čo si s týmto počať? Budeme vidieť teraz, keď napíšeme príklad na tabuli. Tretia úloha je takto. Podstava B je 48 decimetrov štvorcových. Naliate je 24 litri vody. Znamená, štvrtina nášho objemu je 24 litri a tých 24 litri, toto je 24 decimetre kubické. Aká je výška tohto valca? Ideme vidieť prvo nasledovné. A to je, ak je B 48 decimetrov štvorcových, to znamená, že R na kvadrat pi rovná sa 48. Aby sme na nejaký spôsob prišli po R, ktorý v tomto momente nemáme, jedine, čo nás tuto môže vyťahnuť, je, že by sme pi znovu zobrali približne 3. Ak to máme, oveľa ľahšie je povedať, že je r na kvadrát dokonca 16, keď sa toto podelí na 3. Ak je r na kvadrát 16, keď položíme odmocninu, hneď vidíme, že r je 4 cm. Teraz, keď máme, že r 4 cm, veci sa stávajú už oveľa lepšie. Prečo? Štvrtina v, to je štvrtina od r na kvadrát pi krát h, rovná sa 24. A ideme vidieť, čo tu všetko máme. R je 4. Znamená, máme štvrtinu od 4 na kvadrát,
Takže už tuto napred vidíme, že tuto budeme mať kráčenie. Pi znovu môžeme zobrať trojku, H sa nevie a všetko spolu je 24. Ohľadom na to, že je tuto len jedna premenná H, ktorá sa nevie, na ktorú hľadáme, to znamená, že sme prakticky už na krok do cieľ. Kvadrat, aj táto štvorka sa skráčia. 4 krát 3 je 12, znamená, že 12 krát H je 24. To znamená, že H je 24 dvanástiny a toto je 2 cm. Ako čo vidíte, predsa nebolo tak ťažko, ako čo sa činilo na prvý mach. Ešte jeden raz, znamená. Keďže máme dve veličiny dané, z prvej veličine vypočítujeme R. Z druhej veličine, raz keď vieme, že R 4, keď ju hodíme sem, ľahko sa dostáva H. To, čo nám zostalo na tejto hodine, je ešte štvrtá úloha. Štvrtá úloha je naozaj zaujímavá, lebo tuto nemáme klasické rátanie. Robí sa o tom, že z dreveného brvna priemeru 4 decimetre treba vyrobiť hradu tvaru pravidelného štvorbokého hranova. Koľko percent materiálu sa tračí na jednom dĺžkovom metre? Znamená, túto výška toľko nie je signifikantná, koľko signifikantné nasledovné. Vy máte brvno, ktoré je z pravidla kruhovitého tvaru a to, čo sa chce, je vypíriť z toho brvna, znamená pravidelný štvorboký hranol, ktorý sa pravdepodobne bude používať stavebníci. To, čo ich zaujíma, je, koľko sa materiálu tračí, keď sa to všetko spíri. Tak ideme vidieť nasledovné. To, čo vieme, že priemer je 4 decimetre. 2R je 4 decimetre. Znamená R je 2 decimetre. Alebo 20 cm budeme vidieť, čo nám je potrebné. Ideme ďalej. Čo sa tuto musí prvo vypočítať? Čo je vôbec priemer? Priemer je toto tu. Čo znamená, ak je toto pravý uhol, vidíme, že tuto dokonca máme Pythagorovú vetu. Môžeme si napísať, im je toto 2R, že je toto napríklad A, aj toto je napríklad A. Čo znamená, že Pythagorová veta vraví, že A na kvadrat plus A na kvadrat je 2R na kvadrat. To znamená, že 2A na kvadrat je 4 decimetre na kvadrat. 2A na kvadrat je 16, A na kvadrat je 8, a to znamená, že A je odmocnina od 8, a odmocnina od 8 je 2 odmocnina 2. Toto je znovu v decimetrach. No a čo sme dostali? My sme dostali budúcu stranu tohto štvorbokého hranola. Teraz sme už pomali na koni. Prečo? Pretože, aby sme vypočítali napríklad, koľko sa tu bude troviť materiálu, aj koľko sa bude tráčiť materiálu, musíme vedieť nasledovný vzorec. A to je, že naveky môžeme vypočítať ako časť oproti celku krát 100. Čo je v tomto prípade časť? Časť je tento štvorboký hranol. A celok je brvno. To znamená, že my z valca zoberieme štvorboký hranol. A teraz môžeme povedať takto. Čo je vôbec výška? Výška je 1 meter, a ak to rátame v decimetrach, toto bude 10 decimetrov. Ideme prvo vypočítať V brvna. Toto je R na kvadrát pi krát H. Koľko je R? R je 2 decimetre, znamená toto bude 2 na kvadrát krát približne 3 krát 10 decimetrov. 2 na kvadrát je 4, 4 krát 3 je 12, znamená 12 krát 10, toto je 120 decimetrov
ubitskih. Imam teraz pozrijeć V hranula. V hranula je A na kvadrat krat H. Čo je A? A je 2 odnosi na 2. S tim že, tuto už vidíme, že A na kvadrat, ani nemusíme vypočítovať, lebo už píše tuto. Čo znamená, všetko, čo máme robiť, je prepísať 8 krát 10, aj máme 80. Čo znamená, že môžeme sa vrátiť na tento náš vzorec. A to je časť, to je 80 decimetrov kubických, podelíme na približne 120, aj všetko to vynásobíme krát 100. V tomto prípade je to veľmi ľahko, lebo keď sa skrátia tieto nuly, aj keď sa skráti 8 aj 12, tak dostanete 2 tretiny od 100 a toto je približne 66,6%. Keď sa od 100% odčíta 66,6, dostávate 33,3%. Znamená, toľko to percent budete tračiť, keď sa opíli všetko toto tu naokolo. Verím, že sa vám páči výber úloh, lebo niektoré sú naozaj zaujímavé, ale ako vždy, čo je najvážnejšie pre vás? Pre vás je najvážnejšie cvičiť tým drill, že vás čaká prípravná skúška a že niektoré úlohy takéhoto druhu môžete očakávať práve na tej skúške. Takže pozrite, čo by to bola tá vaša domáca. To, co si môžete odpísať do zošita, kde vidíte, že obvod osového rezu valca je 46 cm a obvod podstavy je 42 cm. Aký je povrch a aký je objem toho valca? Druhá úloha. Obložník so stranami 3 cm a 5 cm sa otáča okolo svojej dlhšej strany. Vypočítaj povrch a objem valca. A nakoniec tretia. Objem valca je 48 cm kubických. Plášť má tvar štvorca, to znamená 2R rovná sa H. Vypočítať polomer a objem toho valca. Verím, že sme sa dobre zabavili. V každom prípade my pomaly končíme oblasť valca. Na nasledovnej hodine čaká nás kužeľ. Dovtedy, dovidenia. Koľko je bilo?